chcem zomrieť. Až tak veľmi sa hanbím. Máš staršieho priateľa? Posielaš mu fotky? Nahé? No, tak sa ma môžete predviesť. Ideme pacientku zabiť alebo operovať? Prečo sa ku nej tak správaš? Lebo ju tu nechce. Mladý muž, čo je vám? To môže byť infarkt, vy potrebujete doktora okamžite. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.